Každopádne, ja mám prvú otázku na vás všetkých. Vieme, aká je súčasná situácia, priamo prejdeme k téme, aby som to trošku vedel, že téma alebo hlavnou myšlienkou celej diskusie by malo byť súčasná možno situácia, aká je vo vysokom školstve a akými krokmi by sme ju mali zmeniť, aby vyzerala ideálne alebo vyzerala lepšie v roku 2020. Čiže to je nejaká tá hlavná nosná téma, ktorú by sme sa chceli venovať. Čiže moja prvá otázka je, ako si vy predstavíte taký ideálny systém? Taký systém, ktorý by mohol fungovať, kde by spoločnosti si mali možnosť naozaj vybrať z kvalitných ľudí, ktorí majú za sebou nielen teoretické základy, majú za sebou priamo nejaké skúsenosti z práce vo firmách, majú na nejaké ďalšie proaktivity, ktoré by videli počas svojho štúdia. A majú presne to, čo možno firemnému sektoru chýba a sú možno presne takí, čo školskému systému chýba, aby rozvíjali možno tú iniciatívu pre školu. Rozšírená otázka, ale veľmi jednoducho, ako si predstavujete ideálny systém? Môžete konkrétne príklady? Tak môžem začať. Napriek tomu teda, že som tu ako zástupca študentov, tak v tejto otázke som sa možno aj trocha postavila proti ním. Pretože ja myslím, že systém vzdelávania dnes nie je problém tých samotných vysokých škôl, ale aj tých študentov. Ja myslím, že napriek je úplne jedno, na akej vysokej škole študujete. Ja si myslím, že na každej škole si môžete zobrať maximálne to maximum, ktoré je možné. A existuje neskutočne veľa študentských organizácií, takýchto prednášok, takýchto podobných podujatí, na ktorých sa môžete zúčastniť, ktoré vás môžu rozvinúť. Napriek tomu, že je takýchto možností strašne veľa, tá pasivita študentov je až taká zaražajúca. A ja vnímam tento problém, ako by som povedala, že taký najurgentnejší. Môžem povedať nejaký príklad. Nedávno som sa rozprávala s jedným kamarátom, ktorý študuje na SMB, tiež teda aktívny ICCAR. A pýtala som sa ho, že teda aký má plány do budúcna, on povedal, že dostal štipendium, alebo teda prijali na nejaký program do jednej z najprestížnejších ruských univerzít, myslím, že sa volá MDMO, alebo také niečo, možno Michal budeš povedať. On študuje teda medzinárodné vzťahy. Keď som sa ho pýtala, že to je super, že koľko tým vás dali, tak povedal, že 2. Keď som sa spýtal, že koľko tam bolo voľných miest, tak povedal, že 3. A keď som sa spýtal, že koľko ľudí na to kandidovalo, tak povedal, že oni 2. To je, že sa smejete, ale podľa mňa to je strašne smutné. A toto je podľa mňa asi taký ten najväčší problém, čo vnímam v tomto školstve, že najskôr treba zmeniť ten mindset tých študentov v tom, že naozaj chcú niečo robiť, pretože si myslím, že študenti sami nie sú pripravení na nejaký prevrat v školstve. A až potom teda môžeme to zamerať na to, že čo spraviť konkrétne s tým školstvom a s tým systémom vzdelávania. Myslím, že keby to je veľký problém na celkovo aj to vzdelávanie nie je veľký problém vyriešiť, lebo tam je presne niekoľko diagnóz, ktoré treba riešiť a otázka je, kde začať. Ale podľa mňa tie niektoré riešenia alebo nápadné riešenia, ktoré zazneli a podľa mňa tie môžu fungovať aj v momentálnom systéme. Jeden z nich je tá iniciatíva študentov, to je v podstate vo vašich rukách. A ja súhlasím s tým, že aj pomerne málo fungujúcom systéme existujú šuplíčky profesorov alebo aktivít, do ktorých sa môžete zapojiť a kde môžete sa naučiť čo najviac. Druhá vec je k tej individuálnej zodpovednosti. Je to trošku ťažké, pretože máme za sebou 40 rokov komunizmu a tie sa bohužiaľ, ešte keď sa vytráca po tých 20 rokoch z tohto systému, tak ešte stále sa tam porozvíja, ešte ktoré sa pracujú z generácie na generáciu, jedna z nich je aj korupcia, to je do veľkej miery komunistická záležitosť a nefungujúceho systému. A nie je to úplne jednoduché oddeliť, ale podľa mňa treba začať niekde. A niekde podľa mňa aj v rámci tohto systému to nečaká na to, že s čarovným prútikom sa vzdelávanie vyrieši,
ale dajú sa veci robiť, to, čo robí ISEC, to, čo robí manažéria, snažiť sa mimoškolskými aktivitami prispieť k kvalitnejšiemu vzdelaniu, to je podľa mňa jeden bod. Prepojenie s praxou, ako som už spomínal, s top firmami určite pomôže. Je podľa mňa množstvo ľudí, ktorí sú ochotní prísť a treba sa aj učiť. A neviem, či niekto sledujete aktivity aj Stana Voledoviča, ktorý je s lídrom manažerí, kde práve teraz v jednom poslednom bloku hovorí o tom, ako vlastne mladí ľudia, ako si aj vy napríklad, môžu prísť naspäť na školu a môžu učiť, alebo aspoň prispieť nejakou prednáškou. No a potom podľa mňa tie veci, ktoré sa tu spomenuli, či už je tie štruktúrálnejšie zmeny, ktoré sú podľa mňa oveľa ťažšie presadiť, samozrejme vždy môžu pomôcť tiež. Čiže tá individuálna zodpovednosť bude ľahšie si za školu zaplatiť $160,000, ako som si zaplatil ja. Na Harvarde je prostor trikrát vystresovanejšie ako ten žiak. Tam sú žiaci sú veľmi kritickí na to, ako hodnotia profesorov a často sa stane, že profesora vymenia. Často nie, ale proste stále sa to. Čiže tí profesori do seba dávajú max. A tí študenti samozrejme sú tam jasné ratingy profesorov, ktoré sú veľmi transparentné. A to je jedna z vecí, ktorá na našich školách chýba. Chýba to často kvôli tomu, že tie platy sú strašne nízke, ale chýba to aj kvôli tomu, že vlastne tie hodnotenia neexistujú zatiaľ. Peter Komorný, ktorý tam sedí v pravobore, práve včera vyhrali celý tým vyhrali na Reštart Slovakia takom social responsibility projekte spoluorganizovanom aj americkou ambasádou. Vyhrali prvú cenu práve za hodnotenia profesorov na vysokých školách. Čo je podľa mňa skvelá iniciatíva. Druhá skvelá iniciatíva je Nemaj na saláme, čiže hodnotenie škôl podľa priemerného platu a priemernej nezamestnanosti absolventov tej školy. To sú veci, ktoré prispiejú transparentne k zvyšovaniu výkonu na tých školách. Pretože zatiaľ sú také spiace medzi ľudí. Takže čím viac sa bude hovoriť o performance, o hodnoteniach kvalitných profesorov roka a tak ďalej, si myslím, že už aj v tomto systéme existujúcom aj so spiacou vládou a ministrami to môže fungovať lepšie. Majú individuálnu zodpovednosť, teda sú zodpovední za svoje známky, za svoje výsledky a neskôr aj za svoj úspech, ale asi si to moc neuvedomujú. A častokrát to práve odvolajú na ten systém a profesorov a také veci. Čo mne napríklad pomohlo, tak určite to bol ISEC, tým, že som bola zodpovedná za iných ľudí, že som bola zodpovedná za tým, neskôr za viacero tímov, za celú pobočku, tak tým som si uvedomila, že vlastne akékoľvek výsledky celého toho týmu alebo celej pobočky, či už je to úspech alebo neúspech, je to moja individuálna zodpovednosť taktiež. Takže v tomto mi to pomohlo, taktiež to boli určite zahraničné stáže. Ja som napríklad s Ingridkou bola spolu v Indii a taktiež, keď ste v cudzej krajine, ste za seba zodpovední, nemáte tam rodinu, nemáte tam nejakých priateľov, hlavne keď ste v takej krajine ako India, tak toto sú tiež určite skúsenosti, ktoré pomôžu k tej individuálnej zodpovednosti. Myslím, že tie najpodstatnejšie veci boli predrečníci vystihli, aby som zopakoval akurát začať od seba a snažiť sa, aby to, čo hovorím, tak som tak aj konal. To je integrita, súlad slov a činov. A osobne si myslím, že nám to absolútne jasne sformuloval prvý prezident Československej republiky Tomáš Garrigue Masaryk. Ten hovoril, že všetko, čo potrebuje Československo na to, aby bolo úspešné, aby sa presadilo v tom mimoriadne nepriaznivom, v tej mimoriadne nepriaznivej situácii a vzťahom voči svojim susedom po roku 1920, keď vznikla tá Československá republika, sú dve veci. Nebáť sa a nekrásť. Aby som neopakoval, tak možno len dve veci. Jedna je, že my Slováci máme takú zvláštnu vlastnosť, ale to dá jasne pomohlo, to je historicky možno, nemôžeme sa na to vyhovárať, že keď je niekto, nejaká individualita je úspešný, tak hľadáme na to nejaký záber, nejaký háčik, prečo je úspešný, či je naozaj úspešný,
ako sa k tomu dostal a tak. A potom sa ťažko tá individuálna zodpovednosť buduje, lebo aj keď ste dobrí, šikovní, tak v podstate, áno, máš šťastie. Keď ste dobrý, úspešný, tak asi nie je to úplne tak. A tak potom ako človek možno nemá sklon ten svoj úspech dávať najavo a inšpirovať ďalších a to druhý sa ani nie sú tým úspechom inšpirovať. Čiže možno to je taký mentálny posun, ktorý by nás verím, že radšej skôr ako neskôr dostane skôr tej západnej mentalite. A na druhej strane je to, že keď si to my uvedomujeme, myslím, že to je dosť veľa ľudí na to, že krát po obede a sú tej vlastnej individuálnej zodpovednosti vedení, tak je nás dosť. Ako my si myslím, že každý je sám a nič nedokáže, a myslím si, že už len bude nás dosť na to, aby sme ľudí, ktorí si tú individuálnu zodpovednosť svoju vlastnú neuvedomujú, a teraz môžeme hovoriť tiež o vzdelávaní učiteľov, vedúcich katedry, dekanov, rektorov, hocikoho, ľudia, ktorí sú zodpovední osobne. A keď sa to neuvedomujú, tak ich na to upozorníme. A tam to začína. Vy chcete individuálnu zodpovednosť, aby niekto mal, ale vy mu neviete dostatočne jasne dať najavo, že on tú zodpovednosť má. A je to preto, že sa my bojíme pracovať spolu. Ja sa možno bude podozrieť, čo je a prečo to robí ten, s kým som tam má tiesnicu. Nie. Keď ľudia, ktorí chcú, aby autority boli zodpovedné, budú zodpovední pristupovať k tomu, aby týchto ľudí stále na to upozorňovali, že sú zodpovední, tak potom to nebudú veci, ako že niekoho vyrazí zo skúšku, lebo je nesympatický, alebo to ide do školy na lepšom aute, ako to ide učiteľ, alebo že niekto podá trestné oznámenie na svojom pivsi, alebo že sa ex-prezident považuje ospravedlniť človekovi, ktorý mu uniesol syna. Haló, je to v vašich rukách, v našich rukách. Máme takú situáciu, máme aký systém, nevieme s ním vybrať aký rýchlo, aby to bolo flexibilné. Čo musia robiť študenti, aby sa stali čo najviac atraktívnymi pre firmy? Máme tu odbory, ktoré sú teda strašne preplnené, máme tu školy, ktoré stovky ľudí z nejakého odboru tlačia na trh a je presítený. Ako vlastne vy vidíte nejakého ideálneho študenta, ktorého by ste ukázali, že to chceme, ten je pre nás. Začnem ja, keďže sa touto oblasťou zaoberám. Ja by som v prvom rade povedal jednu vec, ktorá možno úplne nebude populárna, ale nenechajte sa uniesť niekedy trendami, ako naozaj pokiaľ cítite, že ste dobrí aj mimo IT, tak proste choďte si za tým svojím, lebo aby sa potom nestalo to, že niečo je sexy. Ja si myslím, že v 90 rokoch to bolo ekonomika, všetci študovali ekonomiku. Takže v prvom rade ako nepodliehajte trendom. Ako ak si myslíte, že v niečom excelujte, tak excelujte. A čo sa týka takých spoločností, ako sme my sa vlastne pozeráme na samostatnosť. To znamená, že či už pre mňa, ja mám strašne super skúsenosti s ISAC-ármi a tam vidno, že tí ľudia naozaj robia niečo mimo svojej hlavnej činnosti, sú podnikaví, proste vedia komunikovať. Čiže pre mňa je dôležité, aby ten človek sa vedel predať. To znamená, že nech vie komunikovať, nech vie dokázať nejaké projekty, ktoré samostatne robil, alebo môže to byť v rámci týmu, môže to byť aj nejaký projekt v rámci univerzity. Strašne dôležité pre mňa také, čo ma zobudí z takej letargie pri tých miliónnych interviú, ktoré človek má, je keď ten človek je osobnosťou. Mať tú autenticitu. Hej, keď sa niekto zvláštne oblieka, kľudne, ako obliekajte sa tak, ako sa chcete, lebo to je to, čo vás nejakým spôsobom pre toho personalistu, to tak nazvem, uvedie si, že vy vystúpite z radu. A to je podľa mňa dôležité, aby ten človek mal autenticitu, aby bol niečím zaujímavý, aby mal proste takú osobnú značku. Čiže v prvom rade je to samostatnosť, vedieť dokázať nejaký samostatný projekt, byť sám sebou a myslím si, že to sú všetky predpoklady na to, aby človek naozaj nejaký job dostal. Ja budem trošku pretirečiť, ale pre mňa je to v prvom rade podľa mňa, ak si chcete maximalizovať šance na to, aby ste sa zamestnali, tak už je možno trošku neskoro, ale ja vidím obrovský priestor na Slovensku a bude stále silnejšie. Budú to informačné technológie, software development, online marketing. To sú, možno je to
netvrdím, že mám prvý kladivo, tak všetko vyzerá ako klinec, ale vidím tu množstvo ľudí, ktorí si tu hľadajú prácu, ale keď nepočujú CVčku, tak im proste neviem pomôcť. Pretože nemajú tie skills tam, kde je proste demand and supply, to je veľmi jednoduchá, to ešte Adam Smith vyriešil, že pokiaľ je demand, ten demand je vstúpajúci práve v tomto obore, tak môžete byť aj podpriemerní oproti treba nadpriemernému človeku v, ja neviem, sociológii alebo niečom inom, kde treba sa takýto byť momentálne nie. A budete mať problém si nájsť, budete mať šancu teda sa zamestnať. Takže veľmi dôležité je, to opätovne nemajú na slovami, podľa mňa strašne dôležité, aby si tí kandidáti na vysoké školy uvedomili, kde ten dopyt je. Takže to je prvý bod, byť v tom správnom segmente a pochopiť, čo je momentálne žiadané. Keď si pozriete trendy, ktoré sa teraz dejú, či už v marketingu, kde sa presúval z offline marketingu do online marketingu, našťastie ja som na tej druhej strane, ale nechcel by som byť na tej opačnej. To vám poviem rovno. Ten život je mizerný. A to je proste, keď sa pozriete na firmy ako private equity, tak to je typické aj pre samotné segmenty. Keď ste v správnom segmente, tak máte výrazne príjemnejší život. Takže to je prvý bod. Pozrite sa na trendy a pozrite sa, kde je momentálne dopyt a ísť potom. Ja si myslím, že online marketing, software development určite takými časami je. Špeciálne na Slovensku. A potom druhá vec, o ktorej sme sa bavili, ja som dneska o tom už rozprával. Ten leadership, tie skills, ktoré potrebujete a tá integrita, to vždy bude platiť. A to je teraz, to bude o 5 rokov, to bude o 10 rokov, o 15, o 20 rokov. Akurát niektoré z tých skills sa budú meniť. Je to, čo sme sa bavili. Ale tu momentálne potrebujete pracovať na svojich soft skills. A keď budem soft skills, tak je to komunikácia, empatia, leadership. Vytvorenie vízií, ťahanie ľudí, motivovanie ľudí. To sú veci, ktoré boli v našom systéme dlhodobo podceňované. Náš systém vás na to nepripraví. A je to niečo, v čom my máme fantastické technické talenty napríklad na Slovensku. Ale keď sa pozriete v marketingu, sme mizerní. A to je práve prečo ja som prišiel na Slovensko pomáhať ako aj bývalý marketér s digitálnou reklamou firmám ako treba SESET. Alebo firmám, ktoré sú menšie, podobné ako SESET, boli firmy a ďalšie, ktoré majú šancu preraziť, pretože my máme brutálne talenty. Napríklad súťaže informačných technológií, medzinárodných, sme 7 na svete. Takže my tu máme obrovské talenty, akorát to nevieme dobre marketovať. Pokiaľ tieto veci rozviniete ako aplikanti a dokážete ich vo svojich rezumách, ľudia môžete prísť v shortcut na interview a ja vás veľmi rád príjmem. Ja by som akrát v tom doplnila, keďže nemám až také skúsenosti s naberaním ľudí. Tak ja si myslím, že my ako slovenskí študenti máme obrovskú výhodu v tom, že podľa mňa na Slovensku je strašne ľahké sa odlišiť. Tu nemusíte robiť až tak strašne veľa, aby ste sa odlišili. Tu stačí, keď robíte 2 roky niečo po škole alebo ste v ITku a ste super, hej. Na rozdiel od napríklad študentov v Nemecku alebo v Anglicku, kde je fakt nevyhnutné, aby ste sa tomu štúdiu venovali naplno, pretože tam je to ozaj náročné a aj tá kvalita tak vyzerá. Tak tu máte super možnosť, aj keď to školstvo nie je až také kvalitné, tak popri štúdiu, tým, že to nie je ani časovo náročné, tak máte super možnosť sa práve rozvíjať v takých veciach, ktoré sú potrebné. Napríklad naučiť sa vytvárať webové stránky. Nie, to sú veci, ktoré sa môžete naučiť sami, alebo vytvárať aplikácie na Facebooku. Zisťovať si, aké sú trendy. Čiže vy sa môžete vo svojom voľnom čase venovať takýmto veciam, ktoré sú potrebné a to je podľa mňa jedna zo silných strán našeho školstva, na ktorých môžete kapitalizovať. Ja myslím, že tá kvalita je nutne spojená s nízkou kvantitou. Harvard MBA je najväčší MBA na svete v podstate, takže asi týchto MBA má vychrolí každý rok 1000 ľudí, ľudí s týmto titulom, takže a tá kvalita je nesporne jedna z týchto. Čo ale trošku súhlasím, čo treba Bolek tiež zanalizoval, že na Slovensku je problém, jeden z problémov je, že máme príliš veľa učiteľov, ktorých platíme podpriemernými platmi. Takže s tým, ako sa vlastne klesá demografia, tak počty
počty žiakov v triedách klesajú, čo by komu mohlo indikovať, že tá kvalita by mala stúpať, a opak je pravdou. My by sme potrebovali menej. Nejakým problém, napríklad takto. Zajtra mám skúšku z makroekonómie 2. A včera, keď som sa učila, tak som sa dočítala také, že nezamestnanosť je najväčšie mrhanie zdrojmi. Ja si myslím, že nezamestnanosť spočíva v tom, že ľudia mrhajú svojim talentom. A problém v tom, že ľudia sa nevedia uplatniť, alebo že si myslíme, že v nejakej sfére je príliš mnoho ľudí, v niektorej príliš málo, tak ľudia asi nesprávne identifikujú svoj talent. Čiže to si tak nejak logicky odvádzam, že vlastne mrhanie tými talentami, alebo mrhanie tým, že ľudia nevedia identifikovať ten svoj talent, je to najväčšie mrhanie v našej ekonomike, aké máme. Ja osobne si myslím, že v najrozličnejších oblastiach života platí jedna vec, a síce jedno také anglické príslovie, ktoré hovorí The busiest men have most time. Tí najzaneprázdnenejší majú najviac času. Pokiaľ by ste sa vy, aby som sa ja tým dôsledne riadil, pokiaľ by sa väčšina dôsledne týmto riadila, tak by sme boli úplne inej situácii. Myslím si, že treba sa snažiť čo najlepšie využiť vlastné zdroje a nemrhať svojím vlastným časom. Áno? Keď sa zabávať, tak sa zabávať, ale keď pracovať, tak aby z toho bol nejaký výsledok. Work or play, but never mix these two things together. Nemyslím si, že počet subjektov na trhu znižuje kvalitu. Myslím si, že či je to počet univerzít alebo počet študentov, čím je väčší, tým to vytvára väčší tlak na konkurenciu a na to, aby sa identifikovali kvalitní. Čiže čím viacej nás bude, tým bude komplikovanejšie byť najlepším, ale minimálne budem potom ocenení za to, že som najlepší v globálnejšom svete a tam podľa mňa nie moc o čom uvažovať. Keby sa na divom nehlasili na 3 pozície 2, tak možno by sa tam vybrali tí najlepší, tak nič proti tomu komáru. Možno učili som tam tiež. Takže toľko otázka je na počet subjektov. Čím viac tým lepšie. A nedá mi to ako raz to prepáč, ale nie len manažéria, a nie len ISEC, a ja musím si robiť domácu úlohu, teda povedať, že sú to iné organizácie, konkrétne nie o dvoch. Jedno sa volá Euroatlantické centrum, zamerané skôr na zahraničnú a bezpečnostnú politiku, a druhé sa volá Centrum severoamerických štúdií, a nájdete na tejto škole zamerané na štúdiu regiónu, ale aj celkovo takú inšpiráciu mentalitou trošku